sa najviac bojím iba o kríže, ale keď skočíš a... Dobre, ruky von. Rozpáži sa ešte vrátať. 3, 2, 1, jump! A že 8 krát. Rozpáž ruky, chytaj lánu. Karabinku do karabinky. Dobre skočil? Neskúpnu aj ty, ako vyskočil. Ideme ďalej. To čo chvíľa? No poď. Ja som tam odkedy mal. Ako sa tam dal karabinku? Dobre, jazda. Moco. Dobre. Pekne si išiel, pekne. Oni kameru, ale mám poťaž. Ale nohy ste mi dali fest. Radšej fest, Skočiť panáka, to by bolo inakšie. radšej fest, keby si mal spadnúť. Hej, jasné. Dobre. Čo vám pomôcť tu zostať? To zatiaľ neovládam. Dole si budeš. Dobre, tak si ťa zapnú.